Minule sme si otvorili túto našu večierku a doplnené všetko úplne. No a čo je hlavné, $627 na účte. A to je krásne. Zdravím všetkých hráčov a hráčov aj väčšinou všetkých. No a dneska pokračujeme v našej večierke. No a samozrejme, ja už som sa pripravil a dneska by som chcel kúpiť ďalšiu licenciu a vlastne prísť s ďalšími produktami a aj trošku expandovať, predať aspoň ďalší regál a tak. No, takže $608 na účte je krásne. Level 4, to je tiež pekné. Neplakal som sa, tak trošku som sa zásoboval. Je to tu fakt bordel, ale tak to nerieši. Tu sú terálie, potom pod tým je ďalšia krabica s tými vecami. Takže mi v pohode. No, dneska by som rovno začal tak z hurta. No, nebude to úplne z hurta, ale krásne pochopím sa. Takže, kupujeme novú licenciu. Licencie, ideme úplne hore. A prvá licencia, bum. Tretina peňazí preč. Teraz ma zaujíma jedna vec. Shelf, fridge. OK, potrebujeme chladničku. Takže, chladnička jediná. To je toto. Aha, 250. To bolí. Ale dobre, bereme. No zároveň nakúpime tie nové produkty. Takže valená voda, táto mozzarella, vajíčka a mlieko. $385. No. Kupujeme a sme bez peňazí za ten nádherný deň. Musíme chvíľku počkať, kým to príde. Takže to zrýchlím. Už to bude. A to je krabica. To je chladnička. Jej. To si zoberieme. Začíme sem. Pokladáme našu novú chladničku. Nice. Úplne. Je fakt vymazlená. Kompletne plná. Ale vyzerá fakt dobre tá chladnička. Na to, že stála toľko, má pekné dvierka, kopu priestoru, takže to je krásne. No a už nám prišlo. Kde mi to tu padá? O, tuto. Čo je toto? Toto je voda. Takže vodu dáme sem. Celé samozrejme nastavím neskôr. Tak. No. Takže ja som všetko budeme nasklenené a nastavím celé. Keď nad tým tak premýšľam, tak tu asi už nenárvem tie veci, takže to budem dávať vedľa tej chladničky. Snad to bude všetkým jedno. Takže mám nastavené ceny, aj uložené, vyzerá to tu fakt nádherne. Toto už sa o to nedá povedať, tak ešte doskladím toto a bude hotovo. Takže mám krásne všetko naskladnené a môžeme otvárať. Dúfam, že sa tu zákazníkov pohrňa ako na zľavy v Kauflande. A ide prvý. No ukáž. Čo si kúpiš? Dúfam, že niečo fakt špeciálne. Tak. No, moc toho nekupuje. Dúfam, že si kúpi niečo aj odtiaľ, tak nekúpi asi. Zatiaľ iba toto. 17, 8. O, nejaký človek si kúpil mlieko. Prvý človek, čo si od nás niečo kúpil, tak ty to budeš mať zľave. Ja nemôžem dať to zľave do nich. Ty si kúpil mozzarellu. Tamten zase tu prišiel a ďalší človek prišiel. Už sa tu budú valiť fronty. Už to úplne cítim. Tak ako to bolo predtým, tak to bude aj dnes, len ešte lepšie.
25, 18. Krásne, poď. Inak tam dole je ešte jedna ako vrstva mlieka, lebo z toho je strašne veľa v tej jednej krabici. A vlastne v jednej krabici je toľko vajíčok aj mlieka, že vlastne sa to ani do toho jedného nezmestí. Takže tak. A dobre nakupujú. Tak dobre ako. Každopádne pokiaľ chcete ma podporiť a veľmi môžete like aj odber, veľmi ma to poteší a som veľmi rád, že vlastne môžem takto točiť content pre vás. Takže tak. Ale vyzerá to, že tie peniaze, čo sme utratili, sa to vyplatilo utratiť. Pretože krásne mi všetko kupujú. 9,50, nice. Aj keď zatiaľ moc nekupujú z toho mraziaku, tak to sa určite tie peniaze vyplatilo utratiť. Na chvíľku potrvá, kým zase sa vybudujem na tých $6, lebo som vlastne kúpil tú poličku. Takže tak. A tuto 20,72, ty si to mozzarellu kúpil, ty máš presne, ty máš to, ty máš ty cerálie. Tak. Jedine to máš moc, a dobre, to nechám. No new customer come at this day, come at night. No okej. Ešte prišiel zákazník, tak čo kecajú? No počkaj, ty si koľko toho kúpil? Ty si kúpil toho dosť. Okej. Tak. Nice. 8,12, €88 naspäť. Takže môžeme zavrieť. A už je ráno. Dneska to je den D. Dneska to bude den D. Vyzerá to, že moc sa za tých vecí nekupujú. Aj keď hej, kupujú, len to treba ešte chvíľku počkať. A oni začnú kupovať. Ako zbesili. Hlavne keď budem dávať ceny, tak to budú ešte kupovať. Tí budú zľavy. Tak. Táto si tiež niečo bere. Také to berú. No poď daj mi to a ty to tu naskenuje 25,54. Hotovo. 14,71 platíš. Začínajú to platiť už dosť. Predtým to platili max 5 eur, teraz už aj 25 eur, takže teraz aj priemerný, že to znamená, že sa zlepšujeme. Aj level sa určite zlepšil, už máme level 5. To bude zaujímavé. 88. Tak. Treba počkať, kým všetci prídu. 12,94. Hotovo. Už je po obede. Ako od zákazníkov sa nechodí, ale tak nevadí, však aspoň nejaký. A už sme na 300 a to sa ma nedoskladňovalo. To znamená, že tie mliečne produkty budú zarábať spoločne s tým ostatným. Nemyslím si, že teraz hneď získam ako späť tú 600, ale ako ide to skvelé. Inak nechápem, prečo tí ľudia robia toto. Že proste idú ku tomu mraziaku, hej, zoberú si niečo. Idú tam ku tým poličkám, zoberú si niečo a idú znova ku tomu mraziaku. To si nemôžu toto proste urobiť to naraz. A tak akože, hej, u niektorých to chápem. Tak, zase už stnieva. Takže tak. Teraz idem super rýchlo. To blokujem.
No a dneska sa to vypredalo riadne. Počkaj, nie, 72. Nice. Takže ja to doobslúžim. Každopádne to by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že sa vám to páčilo. Pokiaľ áno, môžete dať like a odber a ču.